Jebačik. No, keby si mám dať korektor na každý jebak, tak by som ho minula. Vo Svitavách, či sa bude fotiť? No, myslím si, že vo Svitavách sa bude fotiť aj v Plzni, iba s tými, že čo majú VIP. Takto väčšinou býva v kluboch. To sa nedá fotiť sa s každým tamto v kluboch. Mne sa tak nechce ísť na tie cesty dneska. No to ani mne. To budú také cesty hrozné dlhé. Ale zase teším sa na Plzeň. V Plzni... Lebo možno bude snežiť v Čechách. Plzni je vždycky fakt. No ja neviem. Akože ja som si zbavila pančuchy. Nevážne. Zajtra nás môžete stretnúť v Prahe. Určite pojeme zajtra do Prahy, lebo medzi Plzňou a Svitavami dáme zastávku v Prahe. Takže zajtra sa budeme motať niekde v Prahe. Haló. Takže... Láska, nemôžeš zvať niekam inám. Takže zajtra... Kto ti volá? Aha, dobre. Takže zajtra... Denis? Ja som to vedela. Už je tu? Ne, v Zápche. V Zápche, takže budeme meškať, takže máme viac času. No, čo som chcela povedať? Ja, že sa budeme zajtra motať po Plzni, tak som sa vybavila, zobrala som si pančuchy. Lebo proste tieto nohavice, ja neviem, či iba ja to tak cítim, ale ja musím nosiť pančuchy, lebo ja keď mám takéto široké gate, tak ja proste mne ich vážne podfúkujem. Mne je proste taká zima, že musím si dávať pančuchy. Aj keď nemám rada pančuchy, lebo kúše ma to na zadku, neviem, či som jediná, ale normálne si idem vyškrabať túto proste stehna. Skôr tak by som to povedala. Že zadné stehna ma idú vykúsať, ale neviem už, aké pančuchy asi mám kúpiť. A to tieto pančuchy vôbec neboli nejaké akože lacnoty. Práve, že som sa snažila ešte na schvál si kúpiť také pančuchy, ktoré sú že akože lepšie, lenže problémom je, že drahšie sa nerovná lepšie. Takže nejaké návrhy, pošlite ma niekam kúpiť si dobré pančuchy.